Každý z nás niekedy sníval o hrdinovi, ktorý mu ukáže cestu a pomôže objaviť svet. Nie všetci superhrdinovia však nosia plášť a kapucňu. Mnohí majú učiteľský diplom. Neľahká a zodpovedná práca učiteľa nie je len o prednáškach a testoch. Je o budovaní myslenia a charakteru ďalších generácií. Najprv myslí, potom konaj. A dôležité je vážiť si človeka, nebyť povýšenecký, arogantný. A tiež peniaze nie sú alfa omega, to najviac na svete. To srdce je tiež veľmi dôležité. Oddanosť, múdrosť a nekonečné úsilie pedagógov sa často považuje za samozrejmé, no ich vplyv je nepopierateľný a nenahraditeľný. Naopak, aj deti a žiaci sú tými, ktorí toho učiteľov veľa naučili. Samozrejme, tiež aj slušnosti, aj tej ľudskosti. A naučili ma pozerať sa možno takým ľahším a jednoduchším spôsobom na všetko a nekomplikovať veci. Tak deti ma naučili veľmi veľa už tým, ako oni sami dokážu už len potešiť, objať, alebo len sa na niečo pýtať, alebo takéto obyčajné, jednoduché veci. Takže možno to mňa viacej tie deti naučili, možno ako ja ich. Práca ich napĺňa dodnes a v nejednej spomienke si vybavujú to, čo zažili i koho učili. Ja vždy najviacej spomínam na študentov. Oni sú akože pre mňa tým zmyslom toho, že prečo tam byť. A proste to, že akí fantastickí ľudia z nich vyrastú, tak to je také inšpiratívne. Najviac budem spomínať asi na všetko, čo som za tých 40 rokov prežila. Pretože mojimi rukami prešlo strašne veľa detí. A už sa vracajú vlastne deti mojich detí a pomaličky už aj za chvíľočku to budú deti tých druhých detí. Takže asi na všetko. Za moju prácu prešlo veľa riaditeľov našou školou. Takže ja som zažila vlastne všetkých riaditeľov a môžem povedať, že moja práca ma naplňa a naplňa ma aj podnes, aj keď už som v dôchodkovom veku, ale stále sa mi páči táto práca a pokiaľ mi to zdravie dovolí, tak ešte stále by som chcela robiť s tými mojimi deťmi. A ak sa môžem pochváliť, tak sa mi jedenkrát podarilo so žiakom dostať na Olympiádu ľudských práv na celoštátne kolo, kde sme boli za super hviezdy, nie preto, že bol najmúdrejší, ale že vôbec niekto zo zdravotníckej školy sa dostal medzi takú elitu. Na pedagogických pracovníkov nezabúda ani mesto Skalica. Tento rok ocenilo 6 vybraných pedagogických pracovníkov za roky oddanosti školstvu a prínos k vzdelávaniu detí. Želám vám, nech vás vaša práca aj naďalej naplňa ako doteraz. Jeden múdry človek raz povedal, že naša činnosť nespočíva v našej sláve alebo výsledkoch našej práce. A v tom tkvie aj poslanie učiteľa. Múdrosť nie je v tom, koľko toho pedagóg vie sám, ale v tom, ako svoju múdrosť dokáže odovzdávať svojim žiakom. Do pamätnej knihy mesta sa zapísali Dagmar Martinovská z gymnázia Františka Víťazoslava Sasinka v Skalici, Alena Ovečková zo základnej školy Vajanského, Lenka Salášková zo základnej školy Vajanského, Mária Hépalová zo strednej zdravotníckej školy Skalica, Anton Jakubec zo strednej odbornej školy Strojníckej a Jana Bíliková, základná škola Strážnická. Všetkým pedagógom blahoželáme k ich sviatku a želáme veľa síl, kreativity a nadhľadu.